Všade sa merú rúška. Na zvýšený dopyt po nich dokázala veľmi dobre zareagovať aj spoločnosť horných salíb, ktorá sa primárne zaoberá šitím ochranných pracovných odevov. Okrem výroby rúšok však momentálne pripravuje aj špeciálne obleky napríklad pre hasičov. Zo začiatku sa z každej strany valili najmä objednávky na rúška, momentálne sa klienti, medzi ktorými sú okrem robotníkov aj hasiči, zdravotníci či záchranári, viac zaujímajú o špeciálne obleky, ktoré ich pred koronavírusom majú ochrániť. Konateľ firmy priznal, že taký stres ešte nezažil. Hneď sme celú výrobu preorientovali na tieto rúška, tak v podstate 3 týždne sme iné nič nerobili, všetko muselo ísť nabok, robili sme len tieto rúška. A teda, chvála Bohu, sme to zvládli celkom dobre. Aby sa produkcia rúšok mohla zvýšiť, bolo potrebné zabezpečiť materiálne vybavenie a pracovnú silu. Pomoc prišla aj od primátora Šale. Vlastne nám zmobilizoval bývalé krajčírky, dôchodkyne, ktoré nám pomohli, pretože priznám sa, naša kapacita dnešnému dňu je niekde okolo 1200-1400 kusov. A v podstate týmto spôsobom sme vedeli túto kapacitu akože takto zvýšiť, lebo v prvých dňoch to bolo nejakých 700-800 kusov a dneska v podstate aj s tými externými spolupracujúcimi firmami vieme robiť denne cca tých 2200-2400 kusov. Šikovné ruky nám predviedli aj miestne zamestnankyne. Denne vie jedna ušiť približne 200 rúšok. Dostaneme rúška, musíme si naskladať, potom sa to obnitkuje a potom to kola pekne zapravíme, ušijeme, dáme gumu, drôt a to je všetko. Počas našej návštevy darovala spoločnosť rúška aj tým, ktorí ich veľmi potrebujú, a to domu dôchodcov v Šali. Si myslím, že ich veľmi oceníme a naši klienti ich potrebujú, pretože umožňujeme im, aby chodili von, potrebujeme ich chrániť, chceme ich chrániť. Spoločnosť momentálne vyvíja prototyp ďalšieho nedostatkového tovaru, a to špeciálnych ochranných oblekov, ktorým sa potešia ľudia v prvej línii ako hasiči či záchranári. Teraz testujeme taký materiál, ktorý je nepremokavý, je vzdušný, pretože sú to dýchateľné materiály, ktorý vám donútra nepustí vodu, ani baktérie, ani nič. Je možné, keďže my okrem toho ešte pracujeme s hasičmi, tieto odevy vlastne dekontaminovať. Andrej Petro, Televízia Krea.